Je utorok 3. november, začínajú krátke správy. Včera večer pri teroristickom útoku vo Viedni boli zabití 5 ľudia, konkrétne 4 civilné osoby a jeden útočník. Ranených bolo 14 osôb, z toho 7 je vo vážnom stave, potvrdila rakúska polícia. Vláda v Rakúsku vyhlásila 3 dni smútku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prejavil zhrozenie nad touto udalosťou a vyjadril sústrasť rodinám obetí viedenského útoku, ako aj všetkým občanom Rakúska. Odkázal, že Srbsko v týchto ťažkých chvíľach pevne podporuje Rakúsko. Rakúsky kancelár Sebastian Kurz vyjadril vďaku prezidentovi Vučićovi za solidaritu a podporu. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS hovoria o tom, že za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 10 962 ľudí, z nich 1878 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je takmer 1400 pacientov, 49 z nich vo vážnom stave a sú pripojení na umelú pľúcnu ventiláciu a až 11 pacientov s touto diagnózou umrelo. Vojenská nemocnica v Novom Sade v súlade s potrebami mesta od zajtra bude pripravená prijať COVID pacientov. Na tieto účely je určených 35 lôžok na internom oddelení, ktoré je úplne vybavené prípojkami na kyslík a koncentrátormi kyslíka. Vojenská nemocnica v Niši bude tiež aktivovaná pre COVID pacientov v prípade, že si to epidemiologická situácia bude vyžadovať, vyhlásili z ministerstva obrany. Čo sa týka Starej Pazovy, podľa údajov z Ústavu verejného zdravotníctva v Sriemskej Mitrovici, v našej obci je aktuálne 9 aktívnych pozitívnych prípadov. Korene 6, to je názov výstavy, na ktorej sú verejnosti odprezentované práce malého formátu výtvarníkov Slovákov žijúcich v Srbsku. Vernisáž sa konala včera večer v Starej Pazove v galérii Mirabrtka. V minulých rokoch sa na tejto výstave predstavilo spolu 32 autorov. Niektorí vystavovali počas 6 rokov na každej výstave, niektorí sporadicky a tentoraz sa predstavilo 24 umelcov. Výstava Korene je prezentáciou súčasnej tvorby a vízií v umení slovenskej národnostnej menšiny, aby sa slovenskí umelci ešte viac upevnili v aktuálnych prúdoch súčasného umenia vo Vojvodine a v Srbsku, píše medzi ostatným výtvarný kritik Sáva Stepanov. V galérii Miry Brdkovej Strediska pre kultúru v Starej Pazove vystavuje 24 autorov a vidieť všetky techniky, od kresby cez akvarel, olejomaľbu po koláž. V tomto ročníku sa odmena dostala Rastislavovi Škulcovi za prácu Malé výskumy z pracovitosti a je to jediný autor zateraz dvakrát odmenený. Robil som poriadok svojich obrazov v 90. rokoch tam. Tak som vyhodil nejaké obrazy, ktoré by neboli zaujímavé, alebo myslím si, že neboli dobrí, aby zostali posledne. Tak som robil nejakú recyklážu, setkal som, rezal, vyberal. Z tých segmentov som posledšie, posled toho som robil nové koláže, znači sklápal som po nové malé kompozície, a bolo toho veľa. Ideového tvorcu výstavy Jána Agárskeho, akademického maliera zo Starej Pazovy, teší, že sa každoročne pripájajú aj noví členovia. V priebehu uplynulých 6 rokov vystavovali 32 umelci, z toho niektorí pravidelne, niekto sporadicky, ale záujem stále je. Taká idea by to boli prakticky skice, nácrty pre nejaké väčšie práce, pre prípravy. Medzitým umelci okrem toho počali to robiť tak, že prakticky tieto práce sú hotové umelecké diela, ktoré prakticky môžu sa samostatne vystavovať. Takže sme tak trochu možno aj prekvapení, ale celkom dobre funguje. Možno to človeku príde ako nejaký oddych na takom menšom formácii, trochu niečo si robiť. Po štvrtýkrát je výstava v Pazovskej galérii a zohľadom na to, že je putovného charakteru, koncom mesiaca sa presťahuje do Múzea Sriemu v Sriemskej Mitrovici. 22-ročný mladík Stefan Subotič z Belegiša, ktorý bojuje so zákernou leukémiou, potrebuje do konca mesiaca vyzbierať 110 000 eur, aby mohol pokračovať v liečbe v Nemecku. Aby nad chorobou vyhral, musí podstúpiť ešte jednu transplantáciu kostnej drene a táto operácia sa musí realizovať začiatkom decembra. Mnohí jednotlivci, združenia a inštitúcie organizujú humanitárne programy s cieľom vyzbierať potrebné prostriedky pre Stefana. Spomenieme niektoré z nich, napríklad už dnes v Novej Pazove
Bratislave sa koná športová súťaž humanitárneho charakteru. V sobotu na Kablari to bude humanitárny bazár pred obchodom DIS od 9. do 12. hodiny a v nedeľu Staropazovčania pripravujú bazár na námestí pred knižnicou. Tiež to bude v čase od 9. do 12. hodiny. Občianske združenie Tata Mate organizuje v sobotu online koncert pre Stefana a tiež pre Olivera od 19. hodiny. A aby ste na tento koncert mohli vstúpiť, je potrebné poslať SMS-ku pre Stefana alebo Olivera a dostanete link, na ktorom bude vstupenka na koncert. Všetci jednotlivci, ktorí sú ochotní pomôcť, môžu poslať SMS-ku s textom 360 na číslo 3030 a cena tejto správy je 200 dinárov. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 4. novembra kvôli elektromontážnym prácam budú v Starej Pazove v čase od 9. do 14. hodiny bez elektrickej energie užívatelia v týchto uliciach. Svetosávska od ulice Zmajovina do konca, Vuka Karadžiča, Georgia Michajloviča od čísla 1 a 2 po ulicu Janka Sýkoru, ulica Podunavskok Partizánskok od Reda od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Branka Radičeviča, ďalej ulice Dunavská, Goranská, Drinská, Michaila Pupina, Desanke Maximovič, Poľska, Branka Radičeviča od čísla 125 a 134 do konca, ulice Radnička, Jovana Popoviča od ulice Svetosávska po ulicu Branka Radičeviča a aj ulica Partizánska od čísla 1 a 2 do čísla 8 a 17. V stredu bude oblačné počasie len so zriedkavými slnečnými intervalmi. Teplomer bude ukazovať na stupnici hodnoty od 9 do maximálnych 16 stupňov a slabý vietor pocítime zo severovýchodu. Nahliadneme aj do meninového kalendára. Dnes majú meniny dámy Ida a Elizabeta. Zajtra oslavuje Hostimil. Všetko najlepšie. To bola bodka za správami. Pekný zvyšok dňa.